OK. No môj. Počkaj. User was moved to your channel. No čau. Hej. Jo, si pripravený? Počkaj ešte chvíľočku, ja si musím niečo nájsť. Ja Dobre, mám. dobre, priprav si podmas kľudne, není problém. No môžem? Jo, jasne, môžeš začať. Jo, poď. Ja prídem raz v stredu do školy a tak si vravím, či tam vlastne chcem. Tam za domom na zabradlí, nad tým stále premýšľam, či tam vlastne chcem. No poď ešte, poď. Ale dále nevím ešte. No tak skús ešte nejakú inú, keď chceš nejakú tú cenu získať. No ja viem, aký. Vieš ešte nejakú inú? Neviem. No počkaj, ja tu múvnem ešte tvojho kamoša, on tiež asi vie zaspievať. User was moved to your No channel. čau, chceš zaspievať aj ty? Ja? No, víťaz získava mesiac VIP na kotelnu. Chceš, lebo Brofik to vyhrá, on spieval User was perfektne. moved to your channel. Fakt? Jo, vážne, ako fakt. Mne sa to celkom ľúbilo, Nesky, tebe? Jasné, pekný spev. Un bro, ty? A Dáš co, niečo? můj zpěv? Taky dobrý, jo? Můj zpěv Jasné, pekný spevák. OK. A máš originálku, Brofik? Ako teďkon čeho originálku? CSK. A hráš vôbec CSko? Mám. Jo? No? No tak poď skús ešte niečo zaspievať a ja ti dám mesiac VIP zadarmo na kotelňu. To ja chcem niečo zaspievať a budem mať mesiac VIP. Ty No, nie počkaj, dostane. Dejte duel třeba. Ty má na duel. Hajas proti Brofikovi. No zaspievaj ešte. Ja sa Brofika bojím, lebo to je dobrý spevák, som počul, no. A Brofik, ty si už niekedy mal VIP? Brofik. Nemal. Nemal si? A chodíš hrávať na servery? Aký server hrávaš? Ako na CS-ku? Jo. Chodím vám na všetky. Ako raz tak. Na deathmatch chodívaš? Najčastejšie? Chlapci, po jednom. Kde najčastejšie chodíš? Najčastejšie? No? Tak ako na ten VV3, Detran a ešte tak AIMko a AVP. No dobre, tak počúvaj, tak sa dohodneme. Keď teraz dáš ešte niečo, bez toho, aby si sa pomýlil, tak máš u mňa jedno VIPčko na mesiac zadarmo. A ja chcem, a ty, ja sa nepomýlim. Si pripravený? Počkaj, mám ísť improvizovať? No Jasné. môžeš improvizovať, jasne, dačo daj. Tak dobre, počkaj. Môžem? Môžeš, Raz, jasne. 2, 3 a ideš. Keď som prišiel do školy, všetci sa ma pýtali, kde som bol. Ja som odpovedal doma a učiteľka sa ma pýtala, prečo? Lebo sa mi nechcelo ísť do školy. Tak super, tak to je paráda. Koľko máš vlastne rokov, povedz mi? No to je tak trošku trápny zís. Prečo? Dávaj, koľko? Ja mám Nehambi 27. sa. OK, tak 10. 10 rokov máš? Keď mám ešte 10 rokov, tak zase sa tie baby môžu bať. A vieš si aktivovať VIPčko? No, Vieš? no však to keď si tam napíšem ako na ten server ako VIP, no ja tam si ten kód aktivujem, lomeno ne? VIP. Jasné, presne tak. Kód, hej? Pekne. No dobre, tak tu ho máš odo mňa, páči sa. Penkia. No skúsi to aktivovať. Tak počkaj, si musím zapnúť to. Jo. A povedz mi, čo ti ide. Hej. Počkaj si sa neprihlásil do toho Československého Matalančak, inak úplne super spievaš. Neviem. Tak na budúce, keď to budú robiť ešte raz na tej Jojke či Markizi, na čom to robia, tak skús. Fakt. Ale vieš, že tam ide až od 15 a vyššie? Tak povedz, tak... Povedz, že máš spraví 15. falošnú občianku, počuj. Myslíš, že mi uveria? No, Ale nešik, však ja Darwin už... pôjde s tebou. Darwin pôjde s tebou. Áno, ja ti poviem jak doprovod a budem tam Áno, nepretvrdiť, a on ti bude tvrdiť. tlieskať a robiť ti kšovi ti bude.
Budem húrem. Ja Počkaj, som minule videl... Počkaj, vieš čo povedala moja mama? Čo povedala mamka? Že keď pôjdeš aj ty, tak budeš musieť spievať. No Tak vidíš, to počul budem, si? tak to budem spievať. Tam máš Matis. Dobre. Tak čo, ide ti? Ide ti Ja to? neviem, akože že na čo si to mám aktivovať, som nad tým tak premýšľala, ale neviem. Dej to na AIM. To je... Oni ti to pôjde na všetky servery, Na všetky servery to je. Jo, takže to, když si aktivujú na jeden, tak to na všetky, ne? Jasné. Jo. Máš špeciálny taký od Matisa. Jo? Čo by si mal Moja dať? A ty... OK? Buddy joined your channel. Dáš lomeno VIP? No však VIP? chci byť VIP, nebo... No. Jo, nie, zadať kód, SMS kód. OK? Tak aktivovať. Počkej. OK? Dej mi chvíli. No jasne. Ty si čo? Jo, tady to musím napsat. Jo, a tam napíšeš ten kód, čo som ti poslal. OK, ide to skopírovať? No to nepůjde asi skopírovať. Tak čakaj, ja To si budem musím... muset obsat, no. No. Počkaj. A mám ti to nadiktovať? Ne, nemusíš, že si to opíšem. OK, tak ty si šikovný. Nejak náš Darwin. Ten vie len tieskať v rohu. Náhodou budem tliskať aj v strede miestnosti, nehuď. Jo, mám to, dobre. A ide Nepíš. ti to? Aha. OK, tak gratulujem ti ešte raz. Že? Ti gratulujem k výhre. Dobre. Chod si zatlieskať do rohu a čus. Chalani, mňa by zaujímalo, kde beháte na takýchto spevákov, alebo kde oni... Môžeš sa ísť pochváliť mamke, že si konečne niečo vyhral. Tak ona to počula. No, tak to je dobre. Buddy was moved to your channel. Teda čau, ja idem. Buddy Čau, just moved čau. out of Čau, your channel. Čus! Plus. User